Emočné stretnutia starých pánov vo futsale majú so slušnosťou u niektorých hráčov veľmi ďaleko. Nadávky, herecké výkony aktérov, u niektorých hrubosť. Aj tak by sme mohli vidieť očami diváka samotnú súťaž. Nič na tom, že na popularite liga nestráca, práve naopak. Čo družstvo, to osobnosť. V zelených dresoch hrajúca Delta má v družstve Andrejca, bývalého ligového hráča Lokomotívy a zároveň strelca úvodného gólu proti mestskému rivalovi Mladu. Daniel Jendrichovský, generálny manažer Good Angels, takisto holduje futsalu. Dnes hráme proti jednému z tých družstiev, ktoré je, poviem, hneď za tou prvou štvorkou, čiže určite nejakú kvalitu má, ale nedosahuje určite tú prvú štvorku, takže my potrebujeme víťazstvo, ktoré nás udrží v boji o celkové víťazstvo a tomu podriadíme aj tú taktiku. Delta napokon zvíťazila nad Mádom 3-0. Úspešnými strelcami boli už spomínaní Andrejco, druhý pridal Jendrichovský a tretí Blažovský. Ako ladíte formu pred zápasom? Máte nejaký rituál? Nie. Poviem, ja sa teším na každý jeden zápas, pretože je to také odreagovanie, také proste milé stretnúť sa so spoluhráčmi a proste tak si oddychnúť a tým, že sa to hrá v nedele po obede. A je to taká dobrá príležitosť na relax. Najbližšie stretnutia sa odohrajú na budúci víkend Infinity Aréne. Michal Savko, Televízia naša.